Prajem pekný deň všetkým, ktorí majú záujem o to, akým spôsobom si môžu zistiť svoj stav pôdy a ako ho vylepšiť. Aby sme overili teóriu toho, že na pôde, kde sa hospodári regeneratívnym spôsobom, sa zlepšuje zasakovanie vody, tak si urobíme malú amatérskú zasakovaciu skúšku. To znamená, umiestnili sme si na pôdu kruh, ktorého priemer potom na základe naliatej vody prepočítame na predpokladanú zrážku alebo zrážkovú činnosť a budeme si merať čas, za aký tá voda zasiakne. V prípade toho, že vlastne sa hospodári regeneratívnym spôsobom, to znamená, pôda sa nekyprí a zachováva sa jej prirodzená porovitosť, štruktúra, ktorú vytvoria pôdne dažďovky a korene rastlín, sa vždycky vlastne zvyšuje tá schopnosť pôdy zadržať vodu v profile a posunúť smerom do hĺbky veľmi rýchlo, čo eliminuje problémy s prívalovými zrážkami alebo s takými lokálnymi povodňovými aktivitami, ako sa dnes bohužiaľ v Českej krajine a na Slovensku veľmi často vyskytujú. Takže vyskúšame si, koľko tento ozdravený profil dokáže za aký krátky čas vody zasiaknuť. Vzhľadom na plochu kruhu a prepočítanú potrebu vody na simulovanú zrážku vo výške 40 mm aplikujeme teraz vodu v objeme 2 litrov na daný pôdny profil a vidíme, že nám plynule zasakuje bez nejakého povrchového odtoku. Popri tom meráme aj čas, aby sme vedeli, do akej miery a ako rýchlo v prípade, že by prišla nejaká zrážka, alebo teda bola zrážková činnosť o vyššej kapacite, alebo teda vyššej výdatnosti, do akej miery stop. Takže koľko máme času? Takže 40 mm zrážka nám na ploche ozdravovaného pozemku na pôde, ktorý je v regeneratívnom poľnohospodárstve, zasiakla za 31 sekúnd. Jednoduchým pokusom zasakovacej skúšky, kde sme simulovali 40 mm zrážku, ktorá nám zasiakla za 30 minút na pozemku, kde vlastne len druhým rokom je pôda alebo pôdny profil regenerovaný, môžeme dojsť k záveru, že väčšina tých záplavových situácií, alebo eróznych činností, ktoré sa v krajine stávajú, je do úrovne 40 mm zrážky, povedzme za pol hodinu alebo 20 minút až 30 minút. A tým, že by sme vlastne regenerovali pôdny profil, tak dokážeme ich vlastne eliminovať. To znamená, v budúcnosti by sa nám takmer vôbec nevyskytovali lokálne záplavy, ktoré vlastne prichádzajú a niektoré obce občas postihujú vďaka tomu, že máme zmenné podmienky, čo sa týka klimatických podmienok.